Ja len teda krátko na úvod. Ja vás len teda privítam v mene mesta Zvolen. Som rada, že ste prišli na úvod. To vyzeralo, že nás tu bude asi, že my teda ja štyria autori, alebo teda kolegovia. Som rada, že nás bude trošku viac, aby tá debata naozaj bola konštruktívna. Dneska je cieľom v podstate vám predstaviť nejaký návrh projektu na revitalizáciu tohto parku. O tom, že ten park je potrebné revitalizovať, sa hovorí viac rokov a teraz naozaj sa spracoval alebo spracúva taký koncepčný materiál celého projektu revitalizácie celého parku. Dneska by to malo byť o tom, že jeho autor a ďalší možno odborníci z Mestského úradu predstavia ten návrh toho projektu a tu si dáme nejaké možno úvodné slovo k tomu prečo, ako za čo, na čo a potom by sme si spoločne vlastne prešli ten park, vysvetlíme si jednotlivé tie časti, v podstate jednotlivé tie navrhované opatrenia a samozrejme bude priestor pre vás sa pýtať, prípadne dávať nejaké pripomienky alebo možno návrhy z vašej strany, čo by ste si vy tam možno ešte predstavovali. No a budeme sa snažiť o takú fakt konštruktívnu debatu, aby sme to za nejakú hodinku a pol zvládli a aby to naozaj k niečomu smerovalo, k nejakému výstupu. No a takže ja len by som teda poďakovala, privítala pána inžiniera Petra Sládeka, ktorý je teda autorom toho projektu revitalizácie, robil ho teda pre mesto Zvolen. Teda za mesto Zvolen aj predstavím kolegyne Zuzku Holikovú z referátu Zelene a Janku Tlučákovú vlastne zo stavebného úradu, ale má na starosti takisto Zelen, čiže oni sú tu za mesto, no a prípadne nejaké otázky samozrejme potom môžete smerovať aj na nich. A dúfam, že to bude také príjemné popoludne v tomto parku. Spoločne si predstavíme toho víziu, tú víziu, ako by tento park mohol vyzerať, tak aby naozaj slúžil všetkým tým ľuďom a aby sme sa tu všetci cítili o trošku lepšie možno. Takže nech sa páči. No teda ďakujem za slovo. Ja som to chcel, aby to bolo tu, lebo tu je tichšie, tam je strašný hluk z tej dopravy. Počujete ma? Či mám hovoriť na hlas? Dobre, takže dovolte, aby som sa predstavil. Volám sa Peter Sládek, som záhradný architekt. Vyštudoval som záhradnú architektúru v Brne. Končil som pred 34 rokmi. 33 rokov sa venujem vlastne navrhovaniu a realizácii zelene. Vo Zvolene som už za tie roky, chodíte okolo niektorých mojich, keď to nazvem diel, aj keď to už teraz za dielo ani veľmi možno nevyzerá. Pred 30 rokmi som ešte za socializmu robil návrh revitalizácie parku Ľudovita Štúra na námestí. To sa aj zrealizovalo, možno tí, čo už sú tu dlhšie, tak si to aj pamätajú. Potom som treba, hovorím o verejnej zeleni, aj pred 20 rokmi som robil revitalizáciu parku na Kimovskej ulici. Tým sa môžem pochváliť, som dokonca sám vysádzal, keď som tam býval. Potom z takých novších diel, napríklad výsadbu areálu Gymnázia Ľudovita Štúra vo Zvolene, v ktorom si možno niektoré študovali alebo chodíte okolo. A z takých posledných diel sa podarilo ozelenenie strechy autobusovej stanice. To bolo vlastne v rámci projektu zachytávania vody a zmierňovania klimatickej zmeny. To sa realizovalo, myslím, v Lani na jar, alebo pred Lani, teraz si to presne nepamätám. Potom ešte vo Zvolene, ktoré sa zatiaľ nerealizovalo, tak pred 10 rokmi som sa zúčastnil s architektom Sobotom z Banskej Bystrice súťaže na park Lanice, kde sme teda získali prvú cenu a vlastne ten návrh bol ohodnotený tak, že sa na základe neho vypracoval územný plán zóny. Ten územný plán zóny sa vypracoval asi pred 4 alebo 5 rokmi, neviem teraz presne. A dokonca ten územný plán zóny Lanice získal druhú cenu vlastne v súťaži urbanizmu na Slovensku, ktorý organizoval spolu urbanistov Slovenska. To nehovorím, aby som sa chválil, len preto, že tie diela niektorí poznáte, aby boli viditeľné. A jednoducho podstatné je, že treba ten park Lanice už je navždy zafixovaný ako budúci park. Je to územný plán zóny, čiže už sa tam nemôže, obrazne povedané, postaviť Tesco alebo niečo iné. Takisto tento park sa riešil v rámci územného plánu zóny pred 10 rokmi. Volalo sa to územný plán centrálnej mestskej zóny, na ktorom som bol autorom teda časti zeleň. Pardon, nie centrálnej mestskej zóny, ale pamiatkovej zóny. To som robil, hlavným spracovateľom bol
pán architekt Letovanec z Banskej Bystrice, s ním som to vtedy robil. On je teraz hlavným architektom Banskej Bystrice. S architektom Letovancom som ešte robil napríklad Urbanovo námestie v Bojniciach. Tam možno chodievate do zoologického alebo do zámku, tak to si myslím, sa tak relatívne podarilo. To ste vyrobil, ešte... ak sa smie spýtať. Ako? To ste vyrobil. Áno. Ja som tam pred mesiacom bol. No. Chválil som toho, kto to urobil. Dobre. No a ešte s architektom Fertusom som robil Kalváriu v Banskej Bystrici, čo bolo také veľké dielo pred 10 rokmi. To dostalo dokonca cenu primátora. A potom ešte tiež s týmto architektom som robil aj obnovu parku na námestí v Brezne. Tam možno tiež chodievate, tak môžete posúdiť. Takže toľko som len chcel o sebe. A čo sa týka tohto parku, tak tento park vlastne, ja si pamätám jeho začiatky, tento park sa začal vysádzať, letopočty si presne nepamätám, ale bolo to okolo roku 1970, 68 to už začalo. No a dokonca si pamätám, bola vtedy taká súťaž, volalo sa to Medzimestská a bolo to taká veľká televízna súťaž, ktorú moderovali akože normálne moderátori z televízie a každé mesto, ktoré sa zúčastnilo, malo vytipovaného nejakého protivníka. Zvolen mal vtedy vylosovaný Lučenec a jednou z kategórií vlastne tej súťaže bolo, že ktoré mesto vysadí viacej stromov. No a vtedy sa vlastne vysádzal aj tento park a pokiaľ si dobre pamätám, ja som bol ešte prváčik, tak sa vysádzal aj park Jozefa Dekreta Matejovie na Zlatom potoku. Neviem, či sa už tedy tak volal. Jednoducho, čo chcem povedať. Sadilo sa... Ako? 50. výročia. Môže byť. No. Takže proste bola vtedy taká doba. Ja sám som ešte posledné stromy v tomto parku sadil, keď som mal asi 14 rokov. To boli všetko lesnícke aj školkárske prebytky, väčšinou z Čiech. Vtedy bol veľký problém zohnať to, čo je dneska bežné, nejaký alejový vzrastný strom. I vtedy bolo bežné, že sa proste dovážali sadeničky vysoké 40 cm. My sme to ako deti, prišla vetrieska, nám to zložili a povedali, a toto musíte mať do večera posadené. Takže v podstate doslova si pamätám, ako sme si ako deti určovali spon, všetko, hej, jednoducho sa rámcovo povedalo, tu vysadte toto. Hej. Takže ono, tento park je aj výsledkom vlastne tej doby, ale to nehovorím preto, aby som hovoril, že ten park je zlý, hoci už som zažil za svojho života aj také nápady, že park je bezcenný, že ho treba vyrúbať, že tu sa môže urobiť nejaká rozvojová zóna. Samozrejme, toto našťastie nikdy neprešlo. Je tu park, ovšem došlo k tej situácii, že samozrejme ten park potrebuje revitalizáciu. V tom parku ešte v roku 2000 rastlo asi 1000 stromov, ešte na geotetickom zameraní je asi 950 stromov. Ovšem za posledných 20 rokov tie skupiny sú prehustené, samozrejme hlavne teda v tej časti pri stanici sa stromy sadili do sponu 2,5 metra. Vtedy bola taká doba, že sa hovorilo, že sa má sadiť do trojsponu a že vždy že jeden cieľový strom sa počase nechá a že tie dva sa vypília. Ale k tomu už samozrejme nedošlo, pretože jednak sa zmenila doba, zmenili sa ľudia a tak ďalej. Jednoducho park vyrástol a problém toho parku je, že je prehustený a tie stromy začali vlastne chradnúť a postupne odchádzať. Ten porast je rovnoveký, začal sa diferencovať a výsledkom toho je, že od roku 2000 sa v tomto parku muselo odstrániť asi 200 stromov. Hej. Nikto si to v podstate nejak veľmi ani nevšimol, pretože boli to prebierky, hej, tak ako vidíme aj tam. Jeden suchý smrek strieborný už proste v podstate v podraste uhynul a padol. Čiže ten park potrebuje revitalizáciu. To je, čo sa týka toho porastu alebo tej biozložky. A druhá vec je, že park potrebuje obnovu aj z hľadiska toho, aby sa stal plnohodnotnou parkovou plochou pre Zvolen. Hej. Preto si to aj mesto objednalo, nie preto, že prišiel nejaký sládek a povedal, že preboha ľudia, ja tu každý deň chodím, niečo s tým robte. Jednoducho, mesto potrebuje parkovú plochu, obyvateľia ho potrebujú. Tu je vlastne v centre mesta, je tu park, ktorý svoju funkciu neplní. Hej. Ja sem chodím zhruba každý druhý deň, ja mám takú prechádzku, chodím vždycky cez námestie, potom idem cez park, a popri Hrone, cez Lanice sa vraciam domov. V tomto parku, ak stretnem
5-6 ľudí väčšinou, tak to je akože dosť, pretože jednoducho ten park jednak, že nie je príťažlivý, jednak aj keby tu stál na každom rohu policajt, tak je málo bezpečný. Jednoducho park potreboval nejakú obnovu, revitalizáciu a vlastne ten projekt tej revitalizácie sa zahrnul vlastne už do územného plánu zóny pred 10 rokmi. Vlastne ten výsledný, tá výsledná podoba parku, ktorú teraz vidíte, je už dávnejšie vlastne zadefinovaná v územnom pláne zóny. No a teraz sa vlastne mesto objednalo projekt, ktorý to vlastne rieši už do dôsledkov, čiže hlavne okrem zelene sa riešia nové chodníky, nové spevnené plochy, nové lavičky, kvetinové záhony a samozrejme obnova tých porastov. Takže neviem, odkiaľ začať. Snaď by som začal takou celkovou koncepciou. Môžete si tu potom pozrieť vlastne na tom podklade. Tá koncepcia by mala byť taká, že v podstate ten centrálny priestor, ním je vlastne vedená taká cik-cak chodník, ktorý má šírku 2 metre, čo je vlastne nepostačujúce, pretože jeden peší prúh je 75 cm, že tam keď idú vlastne dvaja ľudia, tak už keď proti ním ide ďalší človek, už sa vlastne musí vyhýbať. Nehovorím o tom, že nejaké prechádzky s deťmi, kočiky a takéto veci sú vlastne nemysliteľné. Čiže cieľom bolo vytvoriť nejaký prechádzkový okruh, ten je vlastne nakreslený. On ide na rozdiel od toho pôvodného, ktorý ide kvázi stredom, tak ten stred sa uvoľňuje, v tom strede vlastne vzniká voľný priestor, nejaká lúka, ktorý by mal poskytnúť aj nejaký priehľad na zámok, pretože okrem iného dve tretiny parku patria do pamiatkovej zóny a samozrejme aj požiadavka pamiatkárov je taká, aby zámok nebol úplne vlastne zakrytý. Ale to my v podstate s tým nemáme problém, pretože táto časť parku je taká polootvorená, čiže ona ten pohľad v podstate umožňuje. No a vlastne tým, že sme vytvorili ten okruh, tak sme vlastne uvoľnili ten stred, kde vlastne vznikne nejaký trávnik. Okrem iného, aj preto som tu, že tu je tichšie ako na tej prednej strane, pretože ak ste si všimli, železnica už dávno nie je tým zdrojom hluku ako kedysi, dnes je najväčším zdrojom hluku vlastne tá štvorprúdová cesta. Takže jeden ten okruh by mal ísť aj tu vlastne pozadu, pomedzi tieto stromy, s tým, že vlastne bude viditeľný pancierový vlak aj z jednej, aj z druhej strany. A v podstate v tomto duchu je vyriešená prevádzka celého parku. Je to napojené bezbariérovo, tu vlastne v tej časti nad fontánkami. No a vo vnútri, okrem teda trávnikov, vzniknú aj kvetinové záhony. Dohromady, keď som spočítal, tak sa vysadí, teda je navrhnutých na výsadbu asi 3000 trvaliek. Z nich asi 1000 by malo byť vysadených na tých terasách a zvyšok by mal byť vysadené vlastne v nových trvalkových záhonoch, ktoré vlastne budú tu v parku. Čiže cieľom je, aby v parku vznikla nejaká kľudová zóna, som to nazval. Proste, aby park plnil svoju funkciu, aby tam boli trávnik, kvety, stromy, chodníky, lavičky a vodný prvok. Hej. Pokiaľ toto park obsahuje, tak je 90% vlastne akože úlohy splnené. Samozrejme, musíme rešpektovať veci, ktoré sú tu, čiže sú tu už pomníky, pancierový vlak, je tu pomník slovenského manifestu, sú tu terasy pod zámkom, to všetko vlastne rešpektujeme. Aby som povedal, tá filozofia tej obnovy je taká, že park nezmení vlastne svoju podobu, hej, pretože už som zachytil také na sociálnych sieťach, že betónová placka, hej, alebo že globálne oteplovanie a tak ďalej. Nie, park zostane parkom takým, akým je. Akurát sa zabezpečí jeho pretrvanie, dajme tomu na ďalších 50 rokov, pretože v tom stave, v akom teraz je, nemôžu tie stromy do nekonečna rásť, ani akože už nerastú. Hej. Čiže výruby v parku sú zamerané jednak zdravotne, jednak výchovne. Hej. Zdravotné to sú stromy, ktoré už v podstate akože nemajú budúcnosť, hej, sú natoľko poškodené negatívnymi činiteľmi, že už vlastne na tej ploche nemajú význam. A výchovné výruby, to sú tie, ktoré potrebujeme urobiť, aby sa uvoľnili tie cieľové stromy. Čiže robíme vlastne negatívnu prebierku aj pozitívnu. Tá negatívna spočíva v tom, že sa vypília stromy, ktoré už sú zatienené, ustupujúce, majú vyvetvené koruny.
a oni svojou prítomnosťou poškodzujú tie cieľové dreviny, ktoré sa nemôžu vlastne rozširovať, nemôžu sa rozkonárovať, odvetujú sa im koruny, vznikajú tie tzv. Zápalky, hej, ktoré potom, keď zafúka vietor, tak dopadnú tak ako pred Technickou univerzitou v Lani, tie Douglasky, ak si pamätáte, ich pohýbalo ako prútiky, hej, museli sa vlastne vyťať. Takže to je jedna vec. A druhá vec je aj pozitívny výber, pretože tu vlastne v tomto parku sú aj hlavne listnáče, ktoré treba vlastne uvoľňovať z toho zápoja. Ono sa to už deje, pretože samozrejme mestský úrad tu 40 rokov nespal, ale postupne aj v rámci zdravotných prebierok sa uvoľňovali. Tu kúsok si potom ukážeme, už je niekoľko nádherných bukov, ktoré keby sa nechali v tom zápoji, v akom boli, tak by dneska vlastne ten strom vôbec neukázal. Tie stromy sa vyvíjajú vlastne do solitérnych stromov. Čiže takým cieľom je uvoľňovať tie cieľové stromy a vlastne odstrániť z porastu tie stromy, ktoré sú vlastne ustupujúce, čiže sú zatienené, podrastové, vrastavé. Tie stromy vlastne poškodzujú tie cieľové stromy. Čiže to je zmysel tých výrubov, alebo ako ja vravím, prebierok, pretože 90% tých výrubov je za účelom prebierky. Hej. Predpokladám, že aj keď hovoríme o parku, tak asi 3/4 vás prišli hlavne kvôli tým výrubom, pretože sú tým znepokojení. Hej. Ja chcem povedať jednu podstatnú vec. My tu chceme zrevitalizovať park, aby dostal skutočnú parkovú podobu, takú, ako by mal byť. My tu nejdeme stavať ani žiadny Kaufland, ani Tesco, žiadny supermarket, žiadne megaparkovisko, ako sa to bohužiaľ deje. Hej. Takže bolo by dobré, zvlášť teraz, keď sa ide robiť ten predstaničný priestor, tak bolo by dobré vlastne ten park dotiahnuť do tej podoby, do akej by mal byť. Hej. Ono, aby ste vedeli počty. Hej. V tomto parku rástlo asi 1000 stromov, ešte v roku 2003 ich bolo vyše 900. Za posledných, od roku 2000, sa vyrúbalo, aj keď zase vyrúbalo, považujem za trošku silné slovo, hej, tam ten strom sa vyrúbal doslova už sám, hej, čiže proste muselo byť odstránených vyše 200 stromov, 225, hej, ak som ich dobre počítal, hej, a z tých stromov, ktoré tu sú, je ich vyše 680, aj nejaké drobné, tak 340 stromov je navrhnutých na odstránenie, ale keď sa pozriete do toho výklosu, do toho spodného, tak uvidíte, že vlastne tie stromy, ktoré sú na výru, tak tie sú vlastne červené, toto je cieľový stav, a na tom spodnom sú stromy, ktoré sú, tie, ktoré sa odstránia, sú červené a žlté. Tie červené, to je ten zdravotný výru, a tie žlté, to sú, ono to je aj na internete, takže ako môžete tam pozrieť, tie žlté, to je vlastne ten výchovný výru. Takže ono, aj keď to číslo, aj 345 je rozdíl, tak vlastne, keď si to pozriete sem, tak uvidíte, že z tejto časti, v ktorej stojíme, zmizne pár tých stromov, ktoré vidíte aj tam, kde sú navyše. Ale ja pozriem, že aj tu prebierok je vlastne do tejto časti. No a samozrejme si všimnete túto časť, toto červené more, to sú dve časti. Toto sú topole, toto sú javory tatárske. Ono to síce vyzerá hrozivo. K tým topolom chcem povedať toľko, tie topole sú taká trocha zvlášť kapitola parku. Oni s parkom úplne nesúvisia. Hej. V podstate pre tú parkovú kompozíciu oni akože, či tam sú alebo nie sú, vlastne nemajú akože nejaký význam. To je viac menej okolo vodných zdrojov. Ako no, ako takto, hej, aby sme vedeli. Tie topole boli vysadené ako izolačná zeleň od železnice, keď ešte tento park vlastne sa len vysádzal. Pretože železnica vtedy, ja si pamätám, ešte aj parnú trakciu končila, ale jednoducho, pamätáte si Sergeje Ruské a všetky tie lokomotívy, tak jednoducho stade išiel aj hluk, aj vlastne exhaláty. To už dneska akože nemá vlastne taký negatívny vplyv, navyše pribudol ten múr, ktorý je porastený vlastne pod štánom. Ale to ani teraz nechcem hovoriť vlastne o tom. Ja to hovorím preto, že tie stromy už majú 50 rokov a oni vlastne splnili svoju funkciu a oni začali vlastne hynúť. Tých topolov je tam ešte 55, 18 z nich už vlastne sa zlomilo a museli byť odstránené a ten proces pokračuje. A navyše v územnom pláne je táto štvorprúdová cesta, je vedená
je navrhnutá na ukľudnenie ako dvojprúdový bulvár, hej, kde vznikne. A v územnom pláne zóny je navrhnutá dvojprúdová cesta popri železnici, popod zámok. Hej, tu ale vidíte. Táto cesta je úplne vypustená. No tak už, je, dobra, tak už je úplne vypustená. Jednoducho, v tom územnom pláne pamiatkovej zóny je úplne vypustená. Jednoducho, tá doprava je presunutá sem. Hej. No, takže to chcem povedať. Môžem sa hneď na to spýtať? Viete, že ešte dokončím. Dobre. A potom, hej. Aby som teda dokončil, tie stromy vlastne sú už v takom stave, že som ich tiež navrhol na víru, hej. Pretože oni, okrem toho, že sami vlastne ohrozujú vlastne prevádzkovou bezpečnosťou, to má 30 metrov, jednak návštevníkov parku, jednak vlastne oni padajú a už mesto riešilo aj sťažnosti zo strany železničnej stanice, pretože tie vetvy vlastne padali a hrozilo vlastne poškodenie toho trakčného vedenia. Takže tie stromy sú tiež navrhnuté na výrub, takže oni trošku tie počty skresľujú, hej. Keď ja poviem 343, ale 55 z toho je topolov, ktoré sa kvázi dostali do nášho riešeného územia, aj keď s ním priamo nesúvisia. Priamo však s ním súvisia inak. Tu boli vysadené vejmutovky a tieto javory tatárske. Z tých vejmutoviek je už tretina vlastne uhynutých a vlastne vyťatých, môžete si ich prejsť. Pretože vejmutovka je samozrejme svetlomilná drevina, ktorá v tieni tých topolov vlastne dlhodobo neprosperuje. A keď si prejdete tento chodník, tak tie korene topolov už prerastajú aj tento chodník, čiže oni vysávajú vlastne spod tých vejmutoviek aj živiny. Takže pokiaľ tam tie topoly necháme, tak vlastne tie vejmutovky zrejme odídu časom všetky. Už teraz z nich je väčšina už špatná. Toto ďalší, tento červený flak, to sú tie javory tatárske, hej, na výkrese to vyzerá ako strom, ale ak viete, čo je javor tatársky, to je v podstate poloker, ktoré sa tu nakrčia, vlastne taká nevzhľadná skupina, výšky nejaké 4-5 metrov vlastne tu, akurát tam bezdomovci občas táboria. Zvyšok tých výrubov, to ako vidíte, to sú vlastne všetko to, čo som vravel, tie zdravotné a výchovné výruby, čiže vidíte, všetky zelené a modré stromy tu zostanú, zelené stromy zostanú vlastne bez zásahu a modré stromy sú všetky navrhnuté na ošetrenie. Čiže vidíte, že táto časť, kde už nejaké prebierky prebehli, tak v tejto skutočne stačí minimum zásahov, do grotých zásahov je asi v tejto časti. Keď by som to povedal inak, treba na Štúrovom parku, hej, ten má asi pol hektára vyše, a v ňom je asi 50 stromov. Hej. Tu je na jednom hektári 500 stromov. Hej. Jednoducho ten stav je dlhodobo už neúnosný a my ak to budeme odkladať, tak my tomu parku nepomôžeme a my mu vlastne ublížime. No a ten cieľový stav je vlastne asi taký. Takže toto je v podstate cieľový stav, aj s tými novými chodníkmi, aj s tými ponechanými stromami, aj stromami ošetrenými, plus sú tu navrhnuté aj nové stromy, to sú tie tmavozelené, hej. Tých je 27, to sú výhradne buky a lípy, hej. Čiže ono to smeruje aj k tomu, aby sa postupne to drevinové zloženie toho parku, hovorím postupne, pracujeme vo výhľade 10 ročí, hej, 50 rokov, hej, vo veku toho parku 50 rokov je nejaká etapa, kde sa niečo zbadá. Čiže sú tu vlastne tie stromy, aby sa postupne, keď o 50 rokov dožijú tie zvyšné douglasky a strieborné smrky a všetko už budú mať 100 rokov, aby keď sa začnú odstraňovať, aby už tu bola nová kostra toho parku z tých jestvujúcich, ponechaných drevín plus z tých dosadených, aby tá kostra bola bližšia tomu želanému drevinovému zloženiu, čiže tým stromom, ktorý sa tu darí, hej, pretože vlastne tie douglasky, hej, ktoré tu sú, tak keď si vezmete, že douglaska je zo severoamerických hôr, dosahuje výšku 60 metrov a my ju tu máme nasadenú v spône 2,5 metra, takže z toho vznikajú problémy. No a pán sa chcel niečo spýtať a ja som ho... Dovolíte mne tiež niečo chýbať tu. Dobre. Všetko ste pekne povedal, mňa to teší, len jedna vec. Ako chcete riešiť osvetlenie v parku? K tomu asi dostaneme. Prídem aj k tomu. Hej, poďme teraz ten, ak ste mohli. Ja som sa chcel spýtať, spomínali ste tu ten územný plán pamiatkovej zóny. V tých častiach, kde to nie je v súlade s tým územným plánom pamiatkovej zóny, tam sa ako bude postupovať? Toto celé je nie v súlade. No. V územnom pláne pamiatkovej zóny je tak ďalto nakreslená komunikácia. Áno, ja ju tu mám nakreslenú ako výhľad. Tieto dve jazierka s fontánkami sa majú zrušiť. Áno, a tu sú nakreslené ako, že sa majú rekonštruovať. No, to ste došiel do jedného bodu, ktorého sa dotknem, hej. V územnom pláne zóny
je navrhnutá cesta, my ho musíme rešpektovať. Jasné. Hej, takto. Tu sú dokonca vytvorené autobusové zastávka, tu sú už vlastne vymyslené akože také príchody k tej autobusovej zastávke. A tu v tejto časti je navrhnutý taký nájazd vlastne na most. Hej. No a on prechádza vlastne cez to jazierko. Ešte keď sa robilo, tak som upozorňoval hlavného spracovateľa, že tieto dve lípy sadil otec jednej prítomnej pani, ktorá ma na to upozorňovala, takže tie lípy sa obchádzajú. Hej. Ale jazierko sa samozrejme neobchádza, lebo lietať nevieme. No a preto pôvodne v tomto návrhu jazierko bolo len na dožitie. Hej. Čiže vlastne ako sa dožitie, čiže teda bude striekať a dožije, hej. No, iba že sa potom sa zistilo, hej, ale to je taká trošku na dlhšiu debatu, ale skôr k tomu sa mestský úrad môže vyjadriť, ja nie. Potom sa teda zistilo, že tie fontánky nemôžu dožiť, pretože oni už natoľko tečú, že keď do nich pustia vodu, tak vlastne pretekajú, že oni už vlastne dožili. No a teraz sa postavila otázka, že čo s tými fontánkami, hej. Ja sa priznám, ja som navrhol dve varianty. Buď, že sa opravia a že sa vysadia vodnými rastlinami, áno, mám to nakreslené. Áno, samozrejme. No, alebo, že sa zasypú a že sa vysadia kvetmi. Hej. No, varianta so zasypaním potom sa zamietla, hej, čiže tá nebude. A teraz sa pracuje s variantou obnovenia vody. Áno, no, presne, ale že, v parku musí, no, ale takto, ide o to, že tá voda, ako sa hovorí, ja som za každú srandu, hej, len niekto to musí zaplatiť, hej, čiže tým som asi povedal všetko. Hej. Ja som robil pred dvoma rokmi revitalizáciu toho parčíku v Banskej Bystrici pred mestským úradom, ten trojuholník, tie kvety, všetko. No a už vtedy sa mala urobiť fontána. No a tá fontána sa robí teraz, či je to náhoda, alebo načasovanie pred voľbami, to nie je moja starosť, ale podstata veci je, že tá fontána má náklad 230 000 €. No, takže sú to šialené pálky a je na meste, aby rozhodlo, že teda do akej miery sa tá fontána opraví natoľko, aby teda fungovala. Hej, vravím, ako papier znesie všetko, hej, to poviem rovno, ide o to, to budú musieť, možno to budú riešiť noví poslanci, neviem. Podstata veci je, ja nie som mestský úradník, že je to niečo, čo vyžaduje zrejme peniaze. Ovšem, nikto nevie, či to bude fungovať 10 rokov, alebo ešte 20 rokov, alebo rok, pretože ja neviem, možno o rok zrovna mesto zažiada o nejaké eurofondy a dostane na tú cestu. Neviem, hej. Do toho ja. Akože, čiže vraj, nakresliť sa dá všetko, hej. Akože, takže takto, aby som ešte, tá fontána zostala ako nedoriešená. Čiže stále ja sa tam vlastne zrokuje, že aká forma, ako zvolí formu. Ale nie, nedoriešené sa to zmietlo postoval, ale zatiaľ sa ešte mesto nerozhodlo. Otvorené, ja som dal viacero rôznych návrh, ponúk, hej. Boli aj iné ponuky, ja som niektoré zamietol ako gíčovité. Ono je to podzámkové, aj pamiatkári do toho majú čo hovoriť, hej. Takže je to taká vec, len ja chcem povedať jedno. Fontána je síce dôležitá vec, ale ja stále chcem upriamiť pozornosť na tú nutnosť obnovy toho parku. Lebo tam hrozí to, čo Češi nazývajú nebezpečí z prodlení. Jednoducho, ak my necháme ten park na samovývoj, tak ho odsúdime na samorozpad. Ja to poviem takto. Hej. Čiže vidno, že ešte stále s nie veľkými zásahmi sa z toho niečo dá urobiť. Ono stačí, keď si pozriete túto časť, kde je pamätník manifestu. To sa vlastne robilo pred, teraz neviem, či 6 rokmi. Pamätáte si to zrejme všetci, to nie je dávno. A už vidíte, že tam po tom zásahu síce to vyzeralo tak ako kadejaké pne, ale vidíte, že už to začína trošku vyzerať. A keď sa ešte obnoví ten trávnik a urobia sa vlastne tie kvetinové záhony sú, ak chodíte doma novým parkom, tak troška podobný štýl, vlastne tie kvetinové záhony sú to najcennejšie a najdrahšie veci, hej, pretože musíme sa baviť aj o peniazoch stále, aj o údržbe, tak sú vždy urobené tak, aby bolo čo najbližšie vlastne k tomu pozorovateľu. Hej. Čiže jednoducho, pre mňa je úplne zbytočný trvalkový záhon tam, niekde na tej lúke, keď ja z neho uvidím takýto fliačik v mojom zornom poli. Ale ak on je na križovatke, kde sa s niekým stretnem, vyprávam, kde s mamičky kočíkajú, tak tam ten efekt tých kvetov najviac užijú. Čiže tie kvety sú vlastne všade, vidíte, tu sú očíslovaných záhonov, je vlastne
je 30, hej. Tak to je pár. Plus ešte jeden obrovský záhon, majú byť vlastne tie terasy pod zámkom a tam dokonca mesto sa rozhýbalo, že by ich malo dokonca už teraz začať robiť. Hej. Takže tie terasy pod zámkom sú taká ako reálna šanca, že to už uvidíme snad na jar v tej pôvodnej podobe. Aby som ešte k tým terasám pod zámkom povedal, ak poznáte staré fotografie, vo Zvolene jeden pán pivarčí, on dáva na internet staré fotografie. Ja som vždy aj ich zbieral, aj si veľa pamätám, tak som sa dokonca snažil dať tie isté trvalky, čo sú na tých fotografiách. Hej. Čiže ak poznáte stachy z lanáta, ak poznáte levandulu, ak poznáte cerastiu, tak ak poznáte kosace, tak všetko som sa snažil, to, čo som na tých fotkách videl. Levandula je tam jednoducho, proste tak, ako to bolo kvitnúce alpíny. Hej. Takže ja by som asi k tomu toľko, aby som ešte prešiel k tým, čo aj pán sa pýtal. Sú tu navrhnuté chodníky, tie chodníky majú šírku 2,5 metra, hej. Čiže a sú robené presne takisto aj z toho materiálu Altico, ako je vlastne urobená už táto zrealizovaná časť, však ona je vlastne, ona je súčasťou, to sa už robilo podľa jednej koncepcie. Takisto by malo byť, že nebudú obrubníky, ale obrubník bude len tá dlažba vlastne z inej farby, z iného odtieňa. Ono to umožňuje robiť vlastne tie oblúčiky plynulé, pretože keď robíte obrubník, ten obrubník je sekaný, aj to vlastne lepšie vyzerá. Hej. No a čo sa týka lavičiek, tak nových, starých lavičiek je 20, tie zostávajú, nových lavičiek je 27. Takže, a všetky lavičky majú zálivy, tie zálivy sú hlboké 1,80 m. Čo je veľmi dôležité, ak ste si všimli na námestí, keď sa posadíte, tak nohami vlastne sa podkýnate tých, ktorí chodia okolo. Keďže tu sú zálivy, kde si v pohode sadnete, natiahnete nohy, prípadne ešte mamička si tam môže dať kočík. Čiže je to ako také úplne v pohode. Plus sú také niektoré miesta, ktoré sú ako odpočívadla, kde sa môže predpokladať také srocení ľudu. No a potom je tu ešte jedna vec. Vzniknú také ucelené celky. Jedna vec je teda alpínium s tými fontánkami, ktoré sú problémom. Jedna vec je tu. V tejto časti hlavným takým motivom bude, že sa okrem toho, ja veľmi ďakujem kolegovi, ale ho bolia ruky, tak aj kolegyňa. Aj kolegyňa je zvyknutá. Ja už poznám, aj kolegu nepoznám. Tieto kriky, ktoré sú tu, tie by sa mali odstrániť. Tým pádom tu vznikne jedna taká lúka. Tu bude taký veľký bezbariérový prístup, taký naddimenzovaný. A na tej lúke, ja si predpokladám, že by sa mali presunúť také tie rušné aktivity zo Štúrovho parku. Nechcem tu určite kritizovať mesto, ale je mňa osobne, ja som ten Štúrov park robil pred 30 rokmi. Pred 5 som robil ešte jednu obnovu, ktorá sa nezrealizovala. Áno. Upozorňujem, že v rámci tej druhej obnovy sa už nič vyrúbovať nemusí, lebo už sa vyrúbalo pred 30 rokmi. Takže aby niekto nezačal teraz robiť paniku. Mňa tam srdce bolí, keď vidím proste, ja nemám nič proti hudbe, ani folku, ani žiadnym štýlom, ale keď vidím, ako na Štúrovej soche proste vidím kapelu, ako pre mňa je to jednoducho zneúctenie akože toho pietného miesta. To nie len vás. A už nehovorím o tom, že ten zdupaný trávnik, ktorý na to jednoducho nie je nadimenzovaný, ten proste nikoho netrápi. Hej? No, takže jednoducho ten park sa podľa mňa na to nehodí. A ja tu vidím úplne myslím, ideálne miesto. Myslím, že je tu vlastne víza robiť nejaké podujatia, že ktoré sa sem pretože si vezmite, je tu vlastne kulisa, hej, ako vo Verone, hej, tieto divadlo vonku. Ak dovolíte, keď sme sem vchádzali, tak som mal tu na Vladovi poslancovi povedal, Vlado, je to nádherné, ale jedna vec mi tu nachýba, ako je to v Bystrici, v parku. Altánok, kde sú hudobné kapely, kde je asfalt a ľudia si tancujú v nedeľu, chápete? A čiže jednoznačne ja súhlasím, to treba tu robiť, nie v Štúrovom parku, lebo ten Štúrový park je tak rozbitý, že to nemá obdobu. Ja, to aj mali. Proste, tu by mohol vzniknúť taký priestor ako Central Park New Yorku, keď to preženiem, kde by ľudia nemuseli chodiť len po chodníkoch. Jednoducho donesiem si deku, bude polihovať, môže sa tu postaviť pódium. Môže tam vystupovať kapela, je tu kopec miesta, dokonca to má spád, hej, je to také ako v spáde. A teraz si vezmite kulisa zámku, kulisa pancierovú vlaku, úplne akože ideálne. Čiže predstavujem si, že toto by malo mať takú náplň. Hej. Táto náplň je jasná, to je vlastne pamätník slovenského manifestu, z Volenského.
táto ďalšia plocha, ktorá vznikne, tak tá by vlastne mala byť ako jazierko, výhľad. To nie je riešené v projekte, hej, ale je tu nakreslené. A zostane ešte táto časť, hej, ktorej náplň možno za 10-20 rokov, keď sa to zrealizuje, sa možno ešte určí. Aby som povedal, iste som mal veľa námetov, tam by malo byť toto, tam by malo byť toto, tam by malo byť toto. Ja hovorím jedno, v prvom rade by tu mala vzniknúť ten park, hej, niečo ako, že ideme opravovať 50-ročnú budovu, tak najprv musíme robiť základy, strechu, okna, podlahy a potom, keď toto všetko bude, tak môžeme začať špekulovať, či si tam oblečujeme také šaty, či si tam dáme taký obrus, takú vázičku, takú malú. A aby som to teda nejak ukončil, tak aby ste vedeli obraz rámcovo, o čom sa bavíme. Rozpočet, ešte teda osvetlenie. Osvetlenie je navrhnuté, to sú zvlášť výkresy, ale tie tu nie sú. Je navrhnuté kompletne osvetlenie, hej, tu aj vidíte. Hej. Je tu asi 40 osvetľovacích telies. Mali by byť všetko ako ledky. A mali by byť z takého mliečného skla, ktoré svietia dole. Čiže mali by osvetľovať, neoslepovať, ale osvetľovať tým mliečným svetlom aj tú zeleň, ktorá potom vynikne. No a vlastne tu je to napojené na to, čo sa už teraz teda ide realizovať na ten predstaničný priestor. Čiže takým cieľom je vytvoriť okruh, tie okruhy navzájom prepojiť a vlastne prepojiť to s tým celkom. A tu tento chodník, ktorý je, ten my už neriešime, ale v územnom pláne zóny je to tak navrhnuté, že on by sa mal zmeniť na cyklochod. Takže pokiaľ my vytvoríme ľuďom bezpečný a pohodlný prechod tým parkom, tak v pohode môže z toho chodníka sa urobiť tá cyklotrasa, čiže zabili sme vlastne dve muchy jednou ranou. Keď budem fantazírovať, tak ak by sa toto celé podarilo, tak ja si viem predstaviť kľudne, že tu vznikne nejaká požičovňa, ak ste to zažili vo Viedni alebo vo Švajčiarsku. Nie, také lehátka s dvoma kolieskami biele, hej, že nemusíte byť len na lavičke, ale si za 5 eur požičiate lehátko, dotlačíte si ho teda a tam si lahnete a budete si celý deň čítať alebo popíjať kolu. Hej, čiže ako milión vecí sa tu dá urobiť, ale tu je riešená kľudová zóna, pretože mesto potrebuje kľudovú zónu. Aby ste vedeli rámcovo, rozpočet na toto celé vyšiel 900 tisíc eur. Čiže to sú obrovské cifry, ktoré si vôbec neviem predstaviť, ak by mesto za 10 rokov urobilo. Aby sa netrápte s rozpočtom. Tu je pani inžinierka, tá vybaví z norských fondov. Myslím, že dá sa všetko, hej. Len proste, to chcem povedať, sú to obrovské peniaze, pretože riešime niečo, čo by som nazval vnútorný dlh. Hej. Tak ako teraz sa hovorí, že železnice, že nedostali peniaze, že SR, že riešia vnútorný dlh na infraštruktúre, tak aj my riešime vnútorný dlh na infraštruktúre. No, takže ja by som asi povedal toľko, hej. A teraz sa teda môžete pýtať aj. Ja by som sa opýtala, mňa zaujíma, kľudová zóna, vieme kvôli čomu aj vlastne hluk posunúť zo Štúrovho parku smerom sem. Ale čo, ten účel, pre ktorý sú tiež parky určené, a tým je aj vyžitie pre deti, nejaké ihrisko alebo niečo potom bol, zadávateľ toho projektu vám dal požiadavku aj na nejakú, nejaké vyžitie pre rodiny s deťmi? Aby ste, ja predpokladám, že toto sa bola konkrétne daná objednávka na spevnené plochy, sadové úpravy a osvetlenie. Hej. Tu ešte nie je nikde povedané, keď ja tu som vytvoril nejaké plochy, tak ako aj na námestí, že keď sa toto urobí, že sa tu nemôže urobiť jedna, presne táto lúka sa na to hodí, hej, nejaké detské hrysko, detský kútik, detské všetko. Ale jednoducho, ako by som povedal, ja som zámerne ani zatiaľ o tom nehovoril, pretože to je toľko práce pred mestom, že toto by bolo zase začať od konca. Hej, jednoducho dať sem teraz nejaké preliesky, hej, no tak to by skončilo ako kurivo pre tých typov, čo sa tam vie. Čiže ako, pokiaľ sa sem dostanú ľudia, tak samozrejme tu nič nebude brániť, aby sa sem nenaprojektovalo jedno detské megahrysko, ale ja stále si myslím, že to nebude skôr ako 10 rokov. Čiže, ale pravím, toto je konkrétny projekt, ktorý rieši tri konkrétne objekty plus tie terasy, hej, takže aby sme vedeli. Ale nikde to nie je vylúčené, ani napísané, že tam byť nesmie. Jednoducho, tu sa preto vytvorili podmienky. Hoci
stále si myslím, že by to mala byť v prvom rade taká ako kľudová zóna, pretože je navrhnutý park Lanice, kde je navrhnuté teda športové a detské vyžitie od vymyslu sveta, a ktorý tiež mesto teda sa kasá, že ho bude realizovať. Takže samozrejme tam by mali byť tie prvky, hej. Ale vlastne tento park by mal byť takou kľudovou zónou aj deti, aby sa mohli hrať nielen akože na atrakciách, ale aby deti spoznali krásu znova behu po tráve, s loptou, jednoducho také veci, ktoré sa na námestí akože už robiť nesmú. Ale vravím, tu ako kľudne môže byť všetko, ako ja vravím, od výmyslu sveta, ale najprv treba urobiť to. Vravím, to je ako... Je to vlastne o tom, aby sme to zelenili, že neriešme teraz, čo tam bude, riešme to, že aby sme zachránili tú zeleň, ktorá tu je, aby sme tu mali takú zeleň, ktorá do budúcna bude. Asi toto je priorita celého kreslenia, s tým, že samozrejme robíme už nové trasy a nové chodníky tak, aby už to trasovanie bolo pre ten park funkčné, ale v podstate v prvom rade ideme riešiť tú zeleň, záchranu tej existujúcej zelene, výsadbu nové zelene a tú starú preč. To je celý význam tohto najväčší. Takto. Význam je hlavne taký, že to je vlastne prvá úloha. Jednoducho, my nemôžeme začať robiť chodníky, my nemôžeme začať robiť trávniky, my nemôžeme začať sadiť kvety a ošetrovať stromy, kým nemáme urobený ten základ, hej, tú revitalizáciu, tak ako pán povedal. A preto vlastne, asi aj preto tu sme, že hoci celý ten projekt je takmer milión, hej, z DPH-čkovej to milión, ale, alebo s vedľajšími nákladmi, to dokonca cez milión, ale tá samotná vlastne zelená časť, tá v podstate neznesie odklad, hej, ako pán poznamenal. Jednoducho, či ja tento chodník, ktorý tu ešte nie je, či ja ho urobím o 10 rokov alebo o 20, v podstate sa nič nezmení, hej, furt to bude nejaký chodník. Ale môžem troška oponovať, ja si dosť výrazne myslím, že nainštalovanie preliezok pre deti by mohlo ten život priniesť do tohto parku okamžite napríklad. Môžem oponovať tomuto z praktických skúseností. My keď sme robili rôzne veci na Laniciach, to nezačalo územným plánom zóny, ale to je, čo si pamätám ja, viac ako 15 rokov. A tie úplne prvé prvky, ktoré sme tam dávali, treba aj hry pre deti, nejaké také naučné, že si otáčali stromy, lavičky a tak. Tak tie prvých 7 rokov všetko skončilo na ohni. Životnosť bola 2 mesiace. Pokiaľ sa nejaký priestor využíva nejakou skupinou ľudí, čo aj tu sa stáva práve tam v tých priestoroch, tak netreba začať tým, že tam bude mobiliár, lebo ten mobiliár nebudú používať tí, pre ktorých by sme ich ho chceli, ale najprv musíme ten priestor akoby zabrať tú plochu. A urobiť tam niečo, alebo teda prilákať ľudí, až potom tam môžeme dávať niečo, čo je drahé, čo stojí väčšie peniaze, lebo inak to nemá zmysel.